Dobrý deň, milí študenti. Vítam vás na prvej prednáške z projektu Aktívny senior, spokojný senior. Našou prvou prednáškou bude odpúšťanie ako psychologický jav, jeho význam a zmysel v živote človeka. Odpúšťanie patrí celkovo medzi úplne nové témy, ktoré sa týkajú odpúšťania. Celkovo v psychológii, v rámci pozitívnej psychológie, takisto v rámci výskumov. Je to úplne nová téma, ktorá je veľmi zaujímavá a v podstate už tak, my sme mohli povedať, málo prebádaná, ale aj prebádaná. Skúste sa so mnou zamyslieť nad tým, čo si predstavujete pod pojmom odpustenie. Takisto, aký je podľa vás rozdiel medzi odpustením a odpúšťaním? Čo sa podľa vás deje s človekom, keď odpúšťa? Ako by sme charakterizovali človeka, ktorý odpustil? Čo sa podľa vás deje s človekom, ktorý neodpúšťa? Ako by sme napríklad charakterizovali človeka, ktorý vôbec neodpustil? Sú to témy, ktoré v podstate sú pre psychológiu, pozitívnu psychológiu, ale aj pre odpúšťanie veľmi dôležité, aby sme si vedeli zadeliť, čo je vlastne odpustenie a opak k nemu, čo je neodpustenie. Veľmi dobrým príkladom v rámci odpúšťania je Viktor Emanuel Frankl. Je zakladateľom logoterapie a predstaviteľom existencializmu. Viktor Frankl napísal úžasnú knihu Napriek všetkému povedať životu áno, ktorá je ako keby aj takou povinnou literatúrou v rámci univerzity tretieho veku. Je to človek, ktorý prežil koncentračný tábor a naozaj môžeme povedať, že s tým odpúšťaním má veľmi dobrú skúsenosť. Franklov postoj k záťažovej životnej udalosti, akou bol koncentračný tábor, sú nasledovné, ktoré si teraz môžeme kľudne povedať. Sú to úryvky, ktoré sú vybraté vlastne z jeho knihy. Vlastné skúsenosti zo života v koncentračnom tábore ma totiž presvedčili, že človek veru môže aj inak. No aj tak je tu jasný dôkaz o tom, že človeku v koncentračnom tábore možno vziať všetko, len nie poslednú ľudskú slobodu, postaviť sa k daným okolnostiam tak alebo onak. A toto tak alebo onak naozaj existovalo. Vnútorná sloboda, ktorú nemožno človeku do posledného dýchu odňať, dáva mu do posledného dýchu príležitosť, aby jeho život mal zmysel. Sú to výroky, ktoré vlastne sa veľmi približujú práve k tomu, čo je a čo nie je odpustenie, pretože odpustenie je určitým spôsobom rozhodnutie, ale aj životný postoj. Dôležitým poznatkom celkového takého psychologického bádania je zistenie, že to, čo robíme, nás nejakým spôsobom mení. Platí to aj pre odpustenie, pretože tým, že sa dobrovoľne zriekneme deštruktívnej stratégie odplaty a pomsty voči osobe vinníka, tým sa meníme aj my sami. Inak povedané, práve schopnosť pravého, autentického, čiže toho skutočného odpustenia činí človeka človekom a umožňuje ľuďom žiť spolu ako ľuďom. V rámci odpustenia je veľmi dôležité zamerať sa na minulosť, že minulosť sa zmeniť nedá. Je však možné zmeniť k nej postoj. To je to, o čom som hovorila, že samotné odpúšťanie a odpustenie je určitým spôsobom rozhodnutie a je to postoj. Nenechať sa tou minulosťou ovládnuť, zdeptať, ničiť a zničiť. Určite to poznáte všetci aj zo svojho vlastného života, z vlastných skúseností, že je potrebné žiť ďalej a v prvom rade mať prečo žiť. To je aj takou ústrednou myšlienkou Franklovho existencializmu, logoterapie. Práve jednou alternatívou je aj zrieknutie sa myšlienok na pomstu a odplatu a rozhodnutie sa pre prijatie postoja odpustenia.
Zámerom tejto našej prednášky, lebo toto bol taký krátky úvodík k tomu, aby sme si v podstate uvedomili, čo je to odpustenie, že je to ten postoj, že je to rozhodnutie. A zámerom tejto prednášky je poukázať na fenomén odpúšťania, ktorému dlhú dobu bola venovaná pozornosť len z pohľadu teologického konceptu. Viem, že veľakrát sa hovorí o odpustení v súvislosti s náboženstvom, s nejakou vierou, čo v podstate nie je pravda. Vzhľadom na to sa zameriame aj na vymedzenie pojmu odpustenie z pohľadu teoretickej a empirickej psychológie, čiže naozaj to odpustenie sa už začína pomaličky aj skúmať a myslím si, že za veľkou mlákou, ako sa hovorí, tak tam už je výskum odpustenia a odpúšťania veľmi dobre rozbehnutý. Môžem k tomuto povedať len asi toľko, že v mojej dizertačnej práci som sa práve zaoberala ja odpustením, preto je to taká zaujímavá téma pre mňa, ktorú som vám aj ja chcela priniesť, kde som napríklad skúmala hnev v súvislosti s odpustením a ako vplýva na kardiovaskulárnu reaktivitu človeka. Ďalej budeme v tejto prednáške venovať pozornosť dôležitosti procesu odpustenia v živote človeka, jeho jednotlivým fázam a faktorom. A takisto si aj spomenieme kroky, ako postupovať pri odpustení. Čiže vidíme, že celkom to možno bude zaujímavé pre vás. Na konci tejto prednášky budete schopní chápať, ako je ponímané odpustenie v psychológii. Budete schopní ho vedieť odlíšiť od odpustenia a v zmysle teologického konceptu. Čiže budete ho vedieť zaradiť skôr v tej psychológii, kde sa nachádza. A budete schopní interpretovať, čo odpustenie je a čo nie je. Chápať, čo je to pseudoodpustenie. Sledovať postup, ktorým prebieha cesta od deštruktívneho riešenia krízovej situácie ku konštruktívnemu. A takisto chápať, čo odpusteniu pomáha, čo mu naopak prekáža, pracovať s odpustením tak, aby bolo dobre. A v prvom rade, aby vám bolo dobre. Témou odpustenia sa ľudia zaoberajú už od dávna, pretože konflikty tu vždy boli, sú aj budú, ani odpustenie v tomto nejakým spôsobom nezaostáva. A zdá len v tom, že je o mnoho ťažšie konflikt vyliečiť odpustením, ako ho vyvolať. S tematikou odpustenia sa tak možno stretnúť už aj v najstarších literárnych pamiatkách a náboženských prameňoch, ktoré odpusteniu venovali mimoriadnu pozornosť. Až donedávna sa psychológovia príliš nezaoberali javom odpustenia a nechávali ho mimo takého vlastného záujmu. Až v 80. rokoch, by sme mohli povedať, minulého storočia sa začali objavovať prvé knihy, články, monografie s touto tematikou. Tak ako som vám spomínala, skôr za veľkou mlákou sa toto rozmohlo. Za otca štúdií o odpustení je považovaný profesor Enright z Univerzity vo Wisconsine v Amerike, ktorý v roku 1994 založil Medzinárodný inštitút zameraný na odpúšťanie. Ďalšími takými autormi, ktorí sa zaoberajú problematikou odpustenia je de Blasio, Pargamen, Thoresen, McCulloch a u nás kedysi môžeme povedať, že náš sused bol to profesor Křivohlavý, ktorý má veľmi veľa výskumov, ale takisto aj mohli by sme povedať publikácií, ktoré sa naozaj venujú odpusteniu. Veľmi zaujímavým citátom je citát od Jampolského, je to vybraté z jeho knižky. Neschopnosť odpúšťať prebudza v ľuďoch hnev, strach a bolesť a má viditeľný vplyv aj na organizmus. Toto napätie vplýva na náš fyziologický systém, od ktorého závisí naše zdravie. Ovplyvňuje cirkuláciu krvi v tele aj činnosť imunitného systému. Pociťovanie stresu vplýva nielen na činnosť mozgu, ale na činnosť každého orgánu v tele. Odpúšťanie je naozaj liečivý faktor. Toto bol citát, ktorý keď som ja vlastne čítala knižku od Jampolského, tak som si vtedy tak uvedomila, že naozaj môže toto odpúšťanie a odpustenie vplývať na ten fyziologický systém a začalo ma to celkom tak zaujímať,
čo v podstate som riešila nielen na tej diplomovej práci, ale to bol len taký náťuk, ale potom som sa zamerala na to aj v dizertačnej práci v rámci naozaj veľkého výskumu, ktorý môžeme povedať, že sa určitým spôsobom aj podaril. A teda môžeme aj povedať, že naozaj pociťovanie hnevu v prvom rade je takou zložkou, ktorá vplýva na ten fyziologický systém. Už len podľa toho vieme, že osobnosť typu A, to sú ľudia, ktorí disponujú hnevom a hlavne hostilitou, čiže nepriateľstvom, naozaj majú súvislosť tieto emócie s kardiovaskulárnym systémom. Môžeme povedať, že práve táto kardiovaskulárna reaktivita je u týchto ľudí vyššia. Potvrdilo sa, že hnev je vlastne jednou zložkou toho neodpustenia, okrem iných, ktoré sa tam nachádzajú. A naozaj, keď vlastne prepojíme ten hnev s kardiovaskulárnou reaktivitou, tak môžeme konštatovať aj, že vlastne to neodpustenie bude nejakým spôsobom vplývať na náš fyziologický systém. Samozrejme, že je to náročnejšie na skúmanie, pretože tam vplýva veľké množstvo faktorov, naozaj aj o to, o aké zranenie ide, po prípade koľko rokov alebo aký čas už vlastne ubehol od tohto nejakého konfliktu, ktorý nastal. S veľmi dôležitou zložkou možno v tomto celom balíku, čo sa týka fyziologického systému, je povedať taký terminus technicus ruminácia. Ruminácia je niečo také, ako keď ste pokazená gramofónová platňa a stále v sebe niečo omielate. Ak ruminujete v hneve, ale môžete ruminovať aj v depresii, alebo v strachu, v úzkosti, tak naozaj tento dlhodobý faktor pôsobí na fyziologický systém, ale o tom si kľudne môžeme povedať aj neskôr. A ako vymedziť pojem odpustenie? V súčasných psychologických štúdiách sa odpustenie chápe viacerými spôsobmi. V prvom rade je to ako interpersonálny jav. Interpersonálny je, myslí sa, ako keby hej, vo vzťahu k niekomu inému. Ten intrapersonálny jav, že je to niečo vnútorné, ktoré v sebe prežívame, môže sa chápať ako akt. Akt ako odpustenie samému sebe, takisto činnosť, odpustenie rôznym inštitúciám, ktoré nám ublížia. Môžeme si to rovno povedať aj teraz, že mnohí z vás pociťujú v rámci tejto situácie záťažovej, ktorú máme, COVID-19, že naozaj tá vláda s nami nejedná férovo, tiež je nejakým spôsobom musíme odpustiť. Hľadanie a poskytovanie odpustenia a hľadanie odpustenia u Boha a odpustenie Bohu. Väčšina psychologických prác sa sústreďuje práve na odpúšťanie v dyadickom vzťahu. Dyadický vzťah, tým sa myslí vzťah v podstate medzi dvomi ľuďmi. Ide o spôsob riešenia situácie, kde medzi dvomi ľuďmi došlo vo fáze relatívne priateľských vzťahov k traumatizujúcej udalosti, pri ktorej tu si musíme naozaj vymedziť, že jeden účastník je vždy chápaný ako páchateľ, nejaký útočník, agresor, ktorý v podstate ublížil, a na druhej strane je tá obeť, ktorej bolo ublížené. Odpustenie sa tu ponúka ako nádejná alternatíva k iným formám riešenia konfliktnej situácie, napríklad k pomste. Táto alternatíva je zvlášť žiaduca tam, kde negatívny afektívny stav obete, hlavne hovoríme o tej zlosti zameranej na páchateľa, pretrváva. To je to, čo som hovorila, že naozaj je veľmi dôležité, keď ide o ten dlhodobý faktor. Odpustenie tak môže byť jednou z možností redukcie negatívneho afektívneho aspektu utrpenia, čiže psychického zranenia obete. Keďže pri odpustení nemusí nutne dôjsť ku zmiereniu tej poškodenej osoby, čiže obete s útočníkom, jedná sa väčšinou o dosiahnutie väčšieho pokoja mysle, o fyzické upokojenie, o dobrý subjektívny stav, čiže o také zlepšenie kvality života. Hlavne toho, kto bol zranený. Toto je vlastne veľmi dôležité zamerať sa, lebo vieme, že v podstate tie psychologické javy, to už je základ psychológie, že v podstate idú ruka v ruke s javmi fyziologickými. Takže toto je v podstate také vymedzenie odpustenia.
Budeme si ďalej hovoriť, že niečo sa nám bude v podstate redukovať a niečo nám bude narastať a uvidíme teda čo. Model procesu odpustenia a zmierenia v dyadickom vzťahu. Vidíme túto tabuľku, ktorá je veľmi zaujímavá a môžeme rovno povedať, a znovu sa ja na to zameriam, že tam je ten čas. Takže najprv v podstate máme nejaké priateľstvo s niekým, máme nejaký vzťah. Dôležitá je vzťahová väzba, tá intimita, aký dôverný je ten vzťah. Samozrejme, že keď mi niekto v autobuse vstúpí na nohu, tak dokážem mu odpustiť v priebehu 10 minút, ale keď je tam intimný, blízky, dôverný vzťah vo vzťahu, ja neviem, rodič, dieťa, partner, partnerka, manžel, manželka, naozaj je ten vzťah veľmi blízky. Keď v tomto vzťahu vlastne dojde k nejakej kríze, a vidíme, že na jednej strane je ukrivdený a na druhej strane je vinník. Ukrivdený si môže zvoliť vlastne dve také cesty, buď formou odplaty a pomsty, ako sme si vraveli, alebo môže si zvoliť odpustenie a nejakým spôsobom zmierenie. Naopak vinník by si mohol zvoliť dve cesty takisto. Jednou cestou je pokánie. Ak naozaj k pokániu dôjde, tak medzi ukrivdeným a vinníkom môže dôjsť k zmiereniu. Naopak, ak si vyberie ignorovanie, dochádza k zablokovaniu. Ako sa dá definovať odpustenie? V týchto novodobých psychologických štúdiách možno postrehnúť len takú malú zhodu v tom, ako čo najlepšie definovať proces odpúšťania. Nort sa pokúsila filozoficky definovať odpustenie, čo výrazne ovplyvnilo psychológov v ich ďalšom pohľade na fenomén odpustenia. Uvádza, že ak sme boli neprávom, nespravodlivo zranení druhým človekom, tak mu odpustíme vtedy, keď prekonáme zlosť zameranú na vinníka. Vidíme, že zase hovoríme o emóciách, nie však tým, že poprieme svoje právo na zlosť, lebo na to právo máme, ale tým, že sa snažíme poskytnúť vinníkovi súcit, benevolenciu a lásku. Tým, že mu toto ponúkneme, tým odpúšťame. Psychologické definície sa líšia v oblastiach, na ktoré kladú dôraz pri definovaní odpustenia. Prvá definícia kladie dôraz na fázy procesu odpustenia, pretože vieme o tom, že celkové toto odpúšťanie je vlastne proces. Enright definuje odpustenie ako ochotu vzdať sa vlastného práva na mrzutosť, zlosť, hnev, odpor a rôzne iné emócie, negatívneho posudzovania a nedotklivého správania k človeku, ktorý ma nespravodlivo zranil, a snaha živiť, pestovať sebe, k nemu postoj šľachetnosti, veľkorysosti, takého nezaslúženého zľutovania, dokonca aj lásky. Toto je už tá láska k tomu vinníkovi je v podstate už taký vyšší level, by sme mohli povedať. Čiže na jednej strane v procese odpustenia, celkovo v tomto odpúšťaní ide o to, že niečo potláčame a na druhej strane niečo posilňujeme. Druhou takou definíciou je definícia, ktorá kladie dôraz na sociálnu interakciu, ktorá prevláda v psychologických štúdiách týkajúcich sa odpustenia. Autori ako McCullough, Pargament a Thoresen definujú odpustenie ako intraindividuálnu prosociálnu zmenu vzťahu obete voči vnímanému páchateľovi, ktorá je situovaná v rámci špecifického interpersonálneho kontextu. Čiže vidíme, že sa tu kladie dôraz na sociálnu interakciu medzi vinníkom, ktorý niečo spôsobil, a tou ukrivdenou osobou. Poslednou je definícia, ktorá kladie dôraz na zmenu postoja. To, čo som vám vravela v podstate na začiatku tejto prezentácie, že nie ide len o rozhodnutie, ale o určitý životný postoj, tak Worthington tvrdí, že odpustenie je súhrnný termín, ktorý je charakterizovaný na jednej strane snahou znížiť intenzitu motivácie vyhľadávať pomstu a vyhýbať sa snahám takéhoto druhu, a na druhej strane snahou zvýšiť motiváciu a hľadať zmierenie. Znovu aj táto definícia nám hovorí o tom, že niečo nám bude narastať a niečo nám bude v rámci tohto procesu klesať.
Vzhľadom na jednotlivé oblasti definícií odpustenia je možné zhrnúť, čo je spoločné pre sociálno-psychologickú i pre transcendentálnu podobu odpustenia. Ide o to, že medziľudské odpustenie spočíva v kontexte osobnej percepcie. Percepcia je vlastne vnímanie niečoho, ako človek sám individuálne vníma, čiže akú má osobnú percepciu tohto činu, alebo činov škodlivých, nemorálnych a správnych. Čiže ak to takto naozaj vníma, tak zvyčajne vyvoláva to reakcie na emočnej rovine. Napríklad zlosť, hnev a strach. Na motivačnej rovine napríklad túžba vyhnúť sa viníkovi alebo mu nejako uškodiť. Na kognitívnej rovine hovorí sa o hostilite, či strate rešpektu k viníkovi, či na behaviorálnej rovine napríklad vyhýbanie sa či agresia. Práve odpustením môžeme obnoviť harmonické interpersonálne vzťahy. Toto je pre vás možno dôležité uvedomiť si v rámci odpustenia, že to odpustenie v rámci dvoch ľudí, ktoré vlastne je takou interakciou medzi nimi, závisí teda od toho, ako ukrivdený vníma túto situáciu, ten konflikt, ktorý nastal. A to následne vyvoláva reakcie na emočnej, motivačnej, kognitívnej a behaviorálnej rovine. Čiže podľa toho pociťuje emócie, podľa toho je motivovaný, čo ďalej, čo bude robiť, ako to vlastne kognitívne vníma a aké to vyvoláva následne potom jeho správanie. Musíme si ale vedieť povedať, čo v podstate odpustenie nie je. Odpustenie nie je ignorovanie. To znamená, že snaha nevidieť, čo sa stalo. Ospravedlňovanie nie je všeobecnou amnestiou, právnym odpustením dlhu. Nie je to kompenzácia, vyrovnanie nejakej škody, nahradenie alebo splatenie dlhu, urážky, snahy odčiniť niečo, čo sa stalo. Odpustenie nie je ospravedlnenie, to si treba zapamätať. Ospravedlnenie uznáva, že vinník mal dobré dôvody na to, čo urobil. Odpustenie nie je zabudnutie. Ukrivdená osoba môže odpustiť, ale nemusí zabudnúť. Nie je to popretie, napríklad deštruktívneho charakteru konfliktnej situácie správania. Zahŕňa nechuť zaoberať sa tým, čo sa stalo. Takisto to nie je popretie spravodlivosti, že mávneme rukou nad tým, čo sa stalo. Nie je to zmierenie. Znovu obnovenie pôvodného priateľského vzťahu. Nie je to tolerovanie zlého nevhodného správania. Nie je to schvaľovanie, čiže prípadne podporovanie, ktoré inému ubližuje a spôsobuje bolesť. Nie je to predstieranie, že všetko je v poriadku. Nie je to zaujetie povýšeneckého a nadradeného postoja k tej osobe, ktorá nám ublížila. A takisto odpustenie nie je o vinníkoch, ale o tých, ktorým bolo ublížené, ukrivdené. Odpustenie neznamená zbaviť previnilca zodpovednosti za to, čo urobil. Odpustenie je spôsob, ako zabrániť tomu, aby nám minulosť diktovala, ako má vyzerať naša budúcnosť. Čo je to pseudoodpustenie? Pseudoodpustenie, už samotný názov nám hovorí o tom, že naozaj sú ľudia, ktorým sa ľahko vyslovujú slova odpúšťam ti. Možno veľakrát sa vám to v živote stalo. Nimi navodzujú takú impresiu, že situácia je vyriešená, vyrovnaná, urovnaná, že je všetko v poriadku. V skutočnosti vlastne iba zatvárajú oči a ponúkajú tak zmierenie bez záruky toho, že sa deštruktívne správanie nebude v budúcnosti opakovať. Tieto stratégie v podstate poskytujú nejakým spôsobom uvoľnenie pre obe strany. Napriek tomu žiadne z nich nemôže perspektívne vyriešiť reálne problémy vyplývajúce z ublíženia. Žiadne z nich nemôžu oslobodiť od dôsledkov ich závažnosti a umožniť optimistický výhľad do šťastnej budúcnosti. Je to falošné odľahčenie, môže povedať až také falošné odpustenie, ktoré ničí v ľuďoch cit pre skutočné bezpodmienečné odpustenie. Turnier dokonca hovorí, že toto falošné odpustenie je pre svedomie človeka ťažšie ako otvorený konflikt, pretože tento otvorený konflikt je aspoň sám o sebe úprimný.
Čo je pre vás dôležité si zapamätať zatiaľ, že odpúšťanie predstavuje naozaj náročný proces, ktorý neprichádza prirodzene, ktorému sa treba učiť, ktorý prebieha v čase. To je tak, ako to bolo ukázané aj v tej tabulke. A práve preto si vyžaduje zmenu toho, ktorý odpúšťa a nie druhých. Hej, je to určitý dlhý časový úsek. Čiže pre vás je veľmi dôležité vedieť, že je to náročný proces, ktorý prebieha v čase a vyžaduje zmenu toho, kto odpúšťa. A ako človek zistí, že vykročil na správnu cestu odpúšťania? Keď sa rozhodne a začne konať, pretože odpustenie je rozhodnutie a nie emócia. Toto aj v rámci výskumov a celkovo do života je pre vás veľmi dôležité, pretože veľa ľudí, keď som aj prednášala, sa ma pýtalo, ako budem vedieť v podstate, že som tomu človeku odpustil. Odpoveďou na to vždy bola moja taká mantra. Emócia človeka je len spoľahlivým barometrom pri stretnutí sa s dotyčnou osobou alebo pri spomienke na ňu. Nie je odpustením samotným. Naozaj tá emócia, keď stretnete človeka po dlhšej dobe, ktorý vám naozaj veľmi oblížil a naozaj ten prvý moment vždy sa vyvolá nejaká emócia v tom stretnutí. Podľa toho, aká je tá emócia, akú má intenzitu, hej, môžete to pozorovať aj fyziologicky, že či vám ostane sucho v krku, či máte hrču v krku, hej, že lebo emócia je spojená s tým fyziologickým. Podľa toho budete vedieť v podstate, ako ste na tom. Čiže je to taký spoľahlivý barometer. Aké sú fázy procesu odpustenia? Odpúšťanie je psychológmi študované ako proces, ktorý vedie k nejakému cieľovému stavu. Tým cieľovým stavom je odpustenie. Takisto odpustenie je často študované v kontrakte procesu neodpustenia. To je v podstate aj tá moja dizertačná práca, o ktorej som vám hovorila. Pravdepodobne najznámejší ten model procesu odpustenia vyvinul profesor Enright, ktorý pozostáva zo 4 častí takých fáz. A sám autor ho popisuje ako metódu Enright. Používajú ako aj intervenčný program na podporu odpustenia u ľudí, ktorí zažili na vlastnej koži nejakú nespravodlivosť akéhokoľvek druhu. V podstate však popisuje proces, akým sa rodí a vzniká odpustenie. Nakoľko ale ide o dlhodobú záležitosť, autor navrhuje 2 pomocníkov, a to niekoho, kto bude ukrivdenú osobu sprevádzať na ceste odpúšťania a zápisník. V prvom prípade môže ísť o blízkeho priateľa človeka, poprípade nejak profesionálne fundovaného psychológa v rámci tejto terapie a v rámci tohto procesu. Predovšetkým niekoho, kto má osobnú skúsenosť s odpúšťaním. V druhom prípade ide o klasickú formu denníka, ktorý zaznamenáva mapu cesty od neodpustenia k odpusteniu. Ukrivdená osoba častokrát vie, komu potrebuje odpustiť a čo. Autor navrhuje ešte pred samotným zvažovaním, komu a čo odpustiť, zodpovedať nasledovnú otázku. Stalo sa vám už niekedy niečo podobné vo vašom živote? Alebo je to úplne prvýkrát? Dôvodom pre túto otázku je skutočnosť, že ak sme boli v detstve hlboko zranení, častokrát zistíme, že sme vťahovaní do podobných situácií. Napríklad, ak nás otec v detstve sklamal, môže sa stať, že sa v živote stretávame s podobnými postavami otca, ktorí nám zrkadlia jeho chyby. A potom sa snažíme od nich dostať to, čo nám v detstve naozaj chýbalo. Opak je ale pravdou. Enrightov model procesu odpustenia, takým prvým krokom je hlbšie poznávanie vlastného emocionálneho stavu. Znovu sa dostávame do toho, že odpustenie a neodpustenie je väčšinou o tých emóciách. Dostávame sa do stavu zahambenia spôsobeného traumatizujúcou alebo krízovou udalosťou. V úvodnej taká fáza, dá sa povedať, takého odkrývania, je dôležité aj ujasniť si všetky detaily situácie, ktoré k súčasnému emocionálnemu zážitku zlosti viedli. V intervenčnom programe tento krok zahŕňa čo najhlbší popis emocionálnych pocitov, hlavne negatívnych, ktoré ukrivdená osoba prežívala, a to v podpornej a bezpečnej atmosfére. To znamená, že je tam niekto, kto umožní odznieť tejto asociovanej bolesti.
Nakoľko je potrebné sa prepracovať k tomu, aby si ukrivdená osoba ujasnila vlastný podiel na vzniku danej krízy, je nevyhnutné, aby v rámci tejto fázy bola k svojim pocitom naozaj veľmi úprimná. Ide o to, že znovu sa dostávame ako keby do toho zážitku, do toho konfliktu, ktorý nastal. Preto je dôležité aj možno, že mať tam niekoho fundovaného pri sebe, aby na jednej strane pri vyvolávaní týchto emócií, ale takisto aj tohto konfliktného zážitku sme potom v podstate mohli, ja to vravím tak, neposlať domov rozobratého človeka. Druhým krokom je fáza rozhodovania sa pre spôsob riešenia traumatickej alebo krízovej situácie iným spôsobom ako doposiaľ. Hej, ak v nás pretrvávala nenávisť alebo snaha pomstiť sa a voľba riešenia udalosti odpúšťaním. Kľúčovým aspektom tejto fázy rozhodnutia je vlastne preverenie efektivity doposiaľ použitých postupov v zmysle stratégie pomsty až odplaty. Ďalej je dôležité v tejto fáze bilancovať. Bilancovať nad všetkým, čo klient, čiže ukrivdená osoba, doposiaľ skúsil. Hovorí sa to anglicky aj turning your back on the past a nakoniec výhľad do budúcnosti, čiže looking toward the future. Ako chce a bude ďalej žiť? Či v nenávisti a bolesti z nespravodlivého zranenia, alebo v relatívnom kľude a takom pokoji. Táto fáza vlastne končí takým dobrovoľným rozhodnutím sa, čiže choosing the path of forgiveness pre odpustenie alebo proti odpusteniu, kde je vylúčená akákoľvek nerozhodnosť alebo balansovanie uprostred dvoch možností. V rámci tohto intervenčného programu sa kladie dôraz na rozhodnutie darovať osobe vinníka odpustenie v podobe takého benevolentného daru. Avšak pre posilnenie rozhodnutia by sa mal tento záväzok priznať verejne, napríklad ja neviem, pred členmi rodiny, pred priateľom, že aby to bol, možno aby to prebehlo ako taký rituál. Čiže ako sme povedali, v prvom rade je zmapovať taký ten svoj stav emocionálny a druhé je taká fáza rozhodnúca. Rozhodnúca pre efektívnejší spôsob riešenia situácie. Tretím krokom je zaoberanie sa dielčími aspektami vlastného procesu odpustenia. Je to pracovná fáza a v nej sa kladie dôraz na to, že odpustenie nie je jednorazovou udalosťou. Dôležité je pokúsiť sa očistiť príbeh o krízovej udalosti od všetkých vymyslených dodatkov a dostať ho do pôvodnej podoby. Vieme, že veľakrát sa nám stáva, že niečo sa nám stane, nejaká krízová udalosť alebo konfliktná situácia s niekým, a keď ju už ideme prerozprávať nejakému známemu, tak vždy si tam väčšinou sa stane, že si tam doplníme niečo, čo tam vlastne nebolo. Čiže druhým momentom v tejto fáze je rekonštruovať celú udalosť z pohľadu osoby vinníka. Vidieť udalosť a vinníka v inom svetle. To znamená, že dôležitú úlohu tu zohráva empatia. Empatia je ako keby taký ponor-výnor. Ponora znamená, lebo väčšinou sa empatia prirovnáva práve k potápaniu, kde v podstate ako keby mapujeme ten emocionálny stav, možno tú situáciu z pohľadu vinníka a potom sa naozaj vynorejme do takého racionálneho sveta. Čiže tu zohráva dôležitú úlohu empatia, ktorá umožňuje ľuďom premýšľať o tom, čo asi tak tá druhá osoba si mohla myslieť, cítiť počas tejto krízovej udalosti. V intervenčnom programe sa to robí napríklad pomocou písania listu, v ktorom sa vysvetľujú predpokladané opodstatnené motívy toho vinníka. Štvrtým krokom je kognitívne zvládanie situácie a emocionálne upokojenie. Je to fáza takého prehlbovania a ide o radikálnu zmenu celkového takého životného postoja a zároveň rozhodnutie vydržať a neskloznúť zase do toho hnevlivého, nepriateľského či vyhýbavého postoja voči osobe vinníka. Vrcholom odpúšťania má byť osvojenie si odpustenia ako určitého životného štýlu, pri ktorom človek zranenia krivdy prijíma, ale ich spätne neopetuje. Tieto štyri fázy procesu odpustenia boli diagnostikované aj u niekoľkých skupín ľudí, a to u žien, u ktorých došlo k incestu, u dospievajúcich, ktorým sa podľa ich názoru nedostalo dostatok rodičovskej lásky,
U starších žien, ktoré prežili psychické zranenie, ktoré považovali za nespravodlivé, a u mužov, ktorých sa naozaj veľmi dotklo, že ich manželky podstúpili potrat proti ich vôli. Enrightov model procesu odpustenia pripomína, že v rámci procesu odpustenia je potrebné prihliadať na individualitu každého človeka. Čiže každý to má inak. Takisto ako je to so smútkom, so smútiacím procesom, tak je to aj s procesom odpustenia. Tak ako každá udalosť, ktorá človeka postretla, je jedinečná, tak aj samotný proces odpustenia bude u každého človeka individuálny. Faktory, ktoré ovplyvňujú proces odpustenia, sú rôzne. Rozhodnutie ukrivdenej osoby pre stratégiu odpustenia tomu, kto ukrivdenú osobu urazil alebo jej ublížil, je veľmi zložitý proces. Na proces odpustenia môže vplývať množstvo faktorov. Je to súbor vplyvov, ktoré pôsobia na odpustenie. Na základe toho je možné ich rozdeliť podľa toho, kde leží ich centrum. Či v obeti, ktorá o odpustení uvažuje, alebo vo vplyvoch vonkajšieho prostredia. Na jednej strane ide teda o vplyv interných, čiže takých tých vnútorných faktorov. Z týchto faktorov sa najväčšia pozornosť venuje zmenám postoja a otázkam osobnostných črt. Je možné sa domnievať, že zmena zamerania na odpustenie namiesto odplaty patrí k takým najradikálnejším zmenám v živote človeka. Môžeme si potom povedať kľudne aj prečo, pretože výskumné zistenia sami poukázali na to, že odpustenie negatívne koreluje, čiže je v negatívnom vzťahu s osobnostnou črtou narcizmus a s tzv. Osobnosťou typu A a kladne s empatiou, pokorou a skromnosťou. Ľudia, ktorí sú schopní dobre sa vcítiť do situácie druhej osoby, sú tiež schopní v interpersonálnych situáciách, v ktorých sú obeťami krivdy, odpustiť. Čiže naozaj, keď si vezmeme, že narcistická črta osobnosti, môžeme povedať, že je naozaj takou brzdou k tomu, aby možno človek odpustil, lebo sú to naozaj ľudia, ktorí sú veľmi orientovaní sami na seba. A tam, keďže ide o zmenu postoja, tak je veľmi ťažké, ako keby u toho človeka, môžeme povedať, zmeniť ten rebríček hodnot. Hej. Mimoriadne silným faktorom v takomto negatívnom slova zmysle je aj veľkosť psychickej bolesti a zranenia danej osoby. To je to, čo som vám vlastne hovorila na začiatku. Je veľmi dôležité, že ak ide o len také maličkosti, ktoré sú behom 2-3 hodín zabudnuté, ale vyvolajú v nás takú veľkú, dá sa povedať, emóciu veľkej intenzity. Dôležitá je aj veľkosť tej psychickej bolesti. Ďalej aj neschopnosť obete ovplyvniť chápanie agresie páchateľom ako nespravodlivé a príliš dlhé čakanie aj na najmenší prejav uznania viny páchateľom. Tu si musíme uvedomiť, ako sme hovorili, odpustenie je o tom samotnom človeku, ktorý ho chce vykonať. My si musíme uvedomiť, že toho vinníka, ktorý nám to spôsobil, nezmeníme. Naozaj, to je, čo tomu napomôže. Hej, keď vieme, že naozaj oľutuje to, čo spôsobil, ale my si musíme uvedomiť, že ťažko zmeníme druhých ľudí, skôr dokážeme zmeniť samých seba. Ďalším faktorom je schopnosť obete vymaniť sa z vplyvu psychických obranných mechanizmov, ktoré ak pretrvávajú dlhú dobu, stávajú sa takou prekážkou odpustenia, niekedy vedú až k patologickej forme nenávisti a hnevu. Takisto štúdie odpustenia v oblasti vývinovej psychológie ukazujú, že odpustenie sa objavuje neskoršie v živote človeka až v období také neskorej adolescencie a má úzky vzťah psychosociálnej zrelosti osobnosti. Vraví sa, že čím je človek ako keby starší, hej, zrelší, tak je schopný odpúšťať. Ukazuje sa, že aj medzi dospelými ľuďmi sa častejšie objavuje ochota páchateľovi odpustiť, než u mladších ľudí. Čiže ochota odpúšťať dozrieva ako keby v priebehu života človeka a vzhľadom k prežitým situáciám sa môže aj meniť. Na druhej strane môžeme hovoriť o externých faktoroch, ktoré ovplyvňujú proces odpustenia. Ide o faktory, ktoré ovplyvňujú odpustenie z vonkajšku. Čiže ide v prvom rade o vplyv takých faktorov, ktoré odpustenie tlmia, čiže brzdia.
Napríklad negatívny vplyv neuznania agresie páchateľom, to je to, čo sme si vraveli pred chvíľou, za nespravodlivé správanie, jeho necitlivosť k bolesti obete, jeho neochota požiadať o odpustenie, jeho neschopnosť zmeniť násilné konanie, ktoré viedlo k traumatizujúcej udalosti. Ďalším faktorom je vplyv ľudí z okolia ukrivdeného na priebeh jeho odpustenia. Čiže zvlášť ide o sociálnu oporu a vzor odpúšťajúceho konania u tých ľudí, ktorí sú pre ukrivdeného autoritou a vzorom. A posledným faktorom v súlade s výsledkami štúdií je priznanie viny páchateľom, jeho správania a ochota nahradiť spôsobenú škodu. A aká je tá psychológia procesu odpustenia? Podstatné a najdôležitejšie znaky odpustenia sú v prvom rade, je to vedomá snaha znížiť hodnotu negatívnych myšlienok, citov, motivácie a jednania k tomu človeku, ktorý je videný, chápaný ako vinník, a znížiť negatívne hodnotenie toho, čo je chápané ako urážka, krivda, prípadne až zločin, pri súčasnej snahe nezabudnúť na to, čo sa stalo. V druhom rade ide o podstatné zlepšenie empatického porozumenia toho, kto krivdu spáchal, prečo ju spáchal i to, čo sa vlastne stalo. V treťom rade ide o dosiahnutie väčšieho pokoja mysle, o fyzické upokojenie, o dobrý subjektívny pocit, tú zlepšenú kvalitu života i o upokojenie srdca. Vidíme, že srdca je v podstate v úvodzovkách, lebo tým sa práve myslí tá kardiovaskulárna reaktivita, čiže toho, kto bol postihnutý, zranený a ukrivdený. Ide o zameranie pozornosti v prvom rade na intrapersonálne dianie v človeku, ktorý bol interpersonálnou krízou postihnutý. Takže tu, aby sme si uvedomili, tie najdôležitejšie znaky odpustenia sú, že je to zníženie všetkého negatívneho cez emócie, myšlienky, motivácie a správanie. A na druhej strane v podstate môžeme povedať, že je to aj zvýšenie ako keby pozitívnych myšlienok, citov, motivácie a správania celkovo k človeku, ktorý nám ublížil, alebo k udalosti, ktorá sa stala. A nakoľko nejde o jednorázový úkon, ale o dynamický jav, hej, je potrebný, aby si klient prešiel fázami procesu odpustenia postupne. Samozrejme, je veľmi dôležité, aby sa tie jednotlivé fázy aj nepreskakovali. V tomto ponímaní odpustenie je možné naučiť sa v živote odpúšťať, následne získať túto zručnosť a praktizovať ju čo najčastejšie, aby sa stala nielen postojom, ale aj takou neoddeliteľnou zložkou životného štýlu, identity človeka a kvality jeho života. V praxi je nevyhnutné dbať nielen na to, čo odpustením nie je, čiže nesprávne interpretácie odpustenia, ktoré sme si hovorili na začiatku, ale aj na to, že odpustenie je viac než akceptovanie toho, čo sa stalo. Nielen urobiť hrubú čiaru za tým, čo sa stalo, ale aj posunúť sa ďalej. Takisto upustenie od hnevu. Hej, je to viac než upustenie od hnevu. Ide len o jednu časť procesu odpustenia. Druhou časťou je zmena postoja voči osobe vinníka. Čiže stále hovoríme o tej paralele, hej, že niečo redukujeme a niečo nám narastá. Takisto odpustenie je viac než byť neutrálnym voči osobe vinníka. Veľa ľudí si myslí, že keď povie, ja to mám na háku, alebo hej, doslova tak, alebo proste je mi to jedno, alebo nič k nemu necítim, to nie je odpustenie. Neutralita je len taký medzistupeň v procese odpustenia. Cieľom sú pozitívne emócie, myšlienky a správanie voči osobe vinníka. Toto je veľmi dôležité, aby ste si uvedomili v rámci toho procesu odpúšťania, že neutralita je len medzistupeň. Odpustenie je viac, než má zo seba dobrý pocit. Tým konečným cieľom procesu odpustenia nie je len dobrý pocit zo seba. Okrem toho ide aj o snahu poskytnúť osobe vinníka taký dar benevolencie. Ako postupovať pri odpúšťaní? Sú tri podmienky, ktoré mimoriadne zhoršujú situáciu ukrivdeného človeka. To, čo som vám hovorila na začiatku, to je ten efekt pokazenej gramofónovej platne a to, čo sa stalo, je vnímané príliš prehnane osobne. Čiže stále tam hovoríme o tej osobnej percepcii, o tom vnútornom našom vnímaní toho, čo sa stalo. A efekt pokazenej gramofónovej platne, môžeme povedať, že je to naozaj tá ruminácia. Ak stále dookola si tú situáciu prehrávame, ak stále nad ňou premýšľame,
Naozaj stáva sa veľakrát ľuďom, že ráno, ja neviem, je noc, idú spať, ráno stanú a vo prípade v noci sa zobudia a prvé, čo ich napadne, je tá situácia, ten konflikt a už to obohrávajú vlastne sebe. Riešením je ako keby, hej, nebrať to príliš osobne. Ďalšou podmienkou, ktorá zhoršuje situáciu ukrivdeného človeka, je pociťovanie tých negatívnych emócií s následnými pocitmi takej skleslosti, úzkosti, kde spadajú ľudia väčšinou potom do depresie, až nakoniec prepadanie sa do takej smutnej nálady. Je to potom prepojené naozaj s obviňovaním druhých za tieto poklesy. Treba si uvedomiť, že riešením je vziať zodpovednosť za svoje pocity do vlastných rúk. Vytváranie podmienk poviedky o tom, čo sa stalo, to je situácia zase, ktorá zhoršuje stav ukrivdeného človeka, pretože našim riešením je ako keby vytvoriť novú poviedku s takou novou rolou. Ako postupovať pri odpúšťaní? Prvým cvičením je, že učíme sa odpúšťať tým, ktorí nás zranili. Prvou takou podmienkou je napísať si zoznam ľudí, ktorí vás psychicky zranili. Pri tomto cvičení je veľmi dôležité si uvedomiť, že toto je cvičenie, ktoré dokážete urobiť si v podstate aj sami. Po prípade, ak je niekto, komu by ste chceli pomôcť, a vlastne sám ten človek opakuje, že potrebuje odpustiť niekomu. Takže môžete s ním aj takto sa pokúsiť pracovať. Čiže napíšete si zoznam ľudí, ktorí vás psychicky zranili. Prvým krokom je, že jeden človek zo zoznamu na druhý papier si napíšete, vyberiete si jedného človeka z tohto zoznamu a napíšete si na druhý papier poviedku o tom, čo sa stalo. Prečítajte si ju potom nahlas a potom si predstavte, že tento kus papiera púšťate po vode, ktorá ho odnáša, alebo ho spálte, spláchnite. Býva napríklad aj taký príklad balónika s heliom, že ten papierik si zavesíte na balónik a vidíte vlastne, ako ten balónik s heliom a tým papierikom vás opúšťa. A druhým krokom je rozlúšiť sa s poviedkou a predstavou, v ktorej ste boli obeťou a nadhradiť ju ako keby tou nádejnejšou predstavou. Tretím krokom je zmeniť svoj postoj na postoj hrdinu. Väčšinou sa to robí v takej relaxácii. Dôležité je tu uvedomiť si takú slobodnú voľbu v rozhodovaní. Štvrtým krokom je napísať list osobe vinníka o tom, v podstate, čo sa stalo, aj o tom, aká je vaša vízia do budúcnosti. Tento list sa v podstate nemusí odosielať. Druhé cvičenie je, ako odpúšťať tým, ktorí nás zranili. Znovu si napíšte zoznam ľudí, ktorým ste vy ublížili. Zopakujete si tie predošlé 4 kroky, o ktorých som vám hovorila z toho prvého cvičenia. Uvedomíte si, alebo treba si uvedomiť, že tým, že odpustíte druhému človeku, uľavíte v prvom rade aj sebe. Preto na započatie procesu odpustenia nie je nikdy neskoro. Odporúčané čítanie je, ako som hovorila, v podstate Jampolského kniha o odpúšťaní z roku 2002, Odpúšťanie ako najúčinnejší liek. Smendes napísal knihu Odpusť a zapomeň. Spomínali sme si takisto Křivohlavého, jak prežiť vztek zlosť a agresi. Naozaj sú tam ako keby spomínané aj okrem tých negatívnych emócií, je to spomenuté tam aj odpúšťanie a takisto aj ako pracovať s odpúšťaním. Je to naozaj taká veľmi zaujímavá knižka. Nie je veľmi hrubá, je takého tenšieho charakteru. To znamená, že dá sa povedať, že ju zhltnete hneď. Vilma napísala Odpúštenie skutočné a zdánlivé a ešte Bolesť ve tvém srdci. Hovorili sme si, že práve toto odpúšťanie a odpustenie je dôležité z toho ohľadu, že naozaj súvisí s tou kardiovaskulárnou reaktivitou a s srdcom ako takým. Skúsme si teraz zhrnúť, čo vlastne sme si povedali, aby sme si tak vedeli, ako keby v tomto
odpúšťaní a odpustení ako psychologickom jave, ktorý má význam v živote človeka. Myslím si, že touto prednáškou ste to aj pochopili. Skúsme si zhrnúť, teda, čo je také dôležité. Dôležitým poznatkom celkového takého psychologického bádania je zistenie, že to, čo robíme, nás mení. Platí to aj pre odpustenie. Tým, že sa dobrovoľne zriekneme deštruktívnej stratégie odplaty a pomsty voči osobe vinníka, tým sa meníme i my sami. Inak povedané, práve schopnosť pravého, autentického, toho skutočného odpustenia činí človeka človekom a umožňuje ľuďom žiť spolu ako ľuďom. Minulosť sa zmeniť nedá, a to je pre nás veľmi dôležité, je však možné zmeniť k nej postoj. Nenechať sa ňou ovládnuť, zdeptať, ničiť a zničiť. Je potrebné žiť ďalej a mať prečo žiť. Práve jednou alternatívou je aj zrieknutie sa myšlienok na pomstu a odplatu a rozhodnutie sa pre prijatie postoja odpustenia. Odpustenie a zmierenie, hovoríme o zmierení ako o nadstavbe odpustenia, sú nádejou v situáciách bez nádeje, riešením v neriešiteľných situáciách, jednou z najťažších vecí v živote človeka, pretože môžu vyvolať krízu vlastnej existencie. Čo sa tým naozaj myslí, keď sme si už napríklad hovorili o tej narcistickej osobnosti, kde vieme, že narcis má ako keby ten hodnotový rebríček nastavený úplne inak ako možno ostatné osobnostné črty, tak v podstate, keďže musíme prechádzať tým, že potrebujeme zmeniť ten hodnotový rebríček u toho človeka, tak môže to vyvolať aj krízu vlastnej existencie. Väčšinou aj ľudia, keď prídu do terapie, na toto je potrebné ich upozorniť, nakoľko aby boli v rámci toho kontraktu nejakým spôsobom na to pripravení. K odpusteniu je potrebná sila sebaovládania. Čo to znamená? V psychologickej terminológii ide o zmeny v oblasti poznávania a myslenia, čiže kognície, v oblasti citov, čiže emócií, v oblasti chcenia, čiže vôle. Je potrebné zmeniť aj vzťah k tomu, čo sa stalo i k tomu, kto zranenie spôsobil. Zmeniť vlastné správanie i hierarchiu najdôležitejších hodnot. To je to, o čom som hovorila, že v podstate celé toto odpustenie a odpúšťanie, to je to, čo som vám vravila, že je potrebné si zapamätať a zapamätať, že je to nielen náročný proces, je to proces hlavne, hej, že nie je to len nejaký rýchly akt. To znamená, je to náročný proces, ktorý prebieha v čase a naozaj si vyžaduje zmenu toho, kto chce odpustiť. Znovu pripomínam len takú zásadnú vec. Nezmeníte človeka, ktorý vám ublížil. Naozaj, ak je to zranenie napríklad naozaj nie v tom intimnom vzťahu, ak tomu človeku na vás nezáleží, ak je to napríklad cudzí človek. Veľakrát sa vraví o tom, že keby sme už išli do takých detailov, ako je znásilnenie rôzne, kde ten páchateľ vlastne ani nemusí byť známy, že nie, je to niekto, koho vlastne nepoznáme, tak je veľmi dôležité tu si uvedomiť, že ja vlastne nedokážem zmeniť toho človeka. Ten človek nemá ku mne žiadny vzťah a možno toho človeka už nikdy v živote neuvidím. Takže v rámci tejto psychologickej terminológie je naozaj si dôležité uvedomiť, že ide o veľmi ťažkú, náročnú zmenu v oblasti myslenia, citov, emócií a vôle. Je potrebné zmeniť aj vzťah k tomu, čo sa stalo i k tomu, kto zranenie spôsobil. Takže sami vidíme na tomto, že my toho druhého človeka nedokážeme zmeniť. Je to vlastne ako keby taká práca na samom sebe. To znamená, že nie len na tom, čo cítim k tomu vinníkovi, ale ako sme si aj hovorili, potrebujeme zmeniť tú poviedku. Jedna poviedka je o tom naozaj, čo sa stalo.
Takisto ďalšia poviedka je tá poviedka s tým výhľadom do budúcnosti, ako by to mohlo byť, čo by som mohol zmeniť v rámci toho myslenia, citov a chcenia, vôle, správania. Hej, zmeniť vlastné správanie i hierarchiu najdôležitejších hodnôt. Odpúšťanie predstavuje náročný proces, ktorý neprichádza vlastne nejakým spôsobom automaticky, ktorému sa treba učiť, ktorý prebieha v čase, zvyčajne v dlhšom časovom úseku a práve preto si vyžaduje zmenu toho, kto odpúšťa a nie tomu, komu bolo ukrivdené. Myslím si, že dostali sme sa k takému záveru tejto celej našej prednášky, kde sme si hovorili o odpúšťaní ako o psychologickom jave, ktorý má naozaj výrazný zmysel pre život človeka. Dúfam, že sa vám táto prednáška páčila. Je to prvá časť prednášky, ktorá sa týka odpúšťania a odpustenia. Budeme v nej pokračovať aj v nasledujúcej prednáške, kde si naozaj povieme o prístupoch, ktoré sa týkajú psychoterapeutických prístupoch, ktoré sa týkajú odpúšťania. Popíšeme si rôzne metódy a takisto aj metodiky, ktoré sa týkajú odpustenia. Možno vám to pomôže k tomu, aby ste vedeli aj ako laici lepšie si nastaviť ten proces odpúšťania, aby ste si vedeli uvedomiť, či má nejaký zmysel pre vás. Možno sa naozaj stretnete s klientom alebo s človekom, priateľom, ktorý bude potrebovať nejakým spôsobom viesť v rámci procesu odpúšťania. Čiže okrem toho, že sú to naozaj metódy, ktoré sú dôležité v rámci intervenčných programov, s ktorými pracujú profesionáli a odborníci, dokážete si nejakým spôsobom vycucnúť aj z tohto to, čo je pre vás dôležité, nie len ako človeka, ktorý chce odpustiť a odpúšťať, ale aj možno, aby ste vedeli poradiť niekomu, kto by si chcel takýmto procesom prejsť. Možno len na záver ešte, aby sme si posledný krát len zhrnuli, veľmi dôležité v tejto oblasti je uvedomiť si, že celé to odpustenie a odpúšťanie je proces, je to určitý kontext, ktorý naozaj zahŕňa emócie, myšlienky, správanie, motiváciu, že nie je to naozaj len o tej, ako keby o tých emóciách. Vieme, že keď zmeníme niečo v tej jednej rovine, napríklad u emóciách, keď to zmeníme emócie z negatívnych na pozitívne, automaticky emócie ovplyvňujú potom myslenie, motivácie a správanie. Čiže ako náhle zmením takú tú jednu rovinu, tak budem meniť vlastne aj tú ďalšiu rovinu a budem ju nejakým spôsobom ovplyvňovať. Posledná vec, aby sme vedeli, a to, čo ja vlastne veľakrát aj na tých prednáškach hovorím, je uvedomiť si teda, že je to redukcia niečoho negatívneho, náraz niečoho pozitívneho, čo sa automaticky potom vlastne objaví aj na našej subjektívnej pohode a kvalite života. A takisto dve posledné také ako keby veci, ktoré sú naozaj dôležité v rámci odpustenia na zapamätanie. Prvou je to, že emócia je určitým spôsobom takým spoľahlivým barometrom. Hej, uvedomiť si, že ako sme na tom. Čiže to je tá prvá vec. A nemyslíme si, že keď sme voči osobe vynika neutrálni, tak je to určitým spôsobom, že sme na nejakej ceste odpustenia. Určite nie sme, pretože tá neutralita je len medzistúpeň. Dúfam, že som vás teda namotivovala nejakým spôsobom aj na tú druhú prednášku, ktorá sa teda bude zaoberať prístupmi psychoterapeutickými v rámci odpúšťania. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami a dovidenia.